Dobrý večer. Vážení hostia, dostal som tu čest, aby som vás tu na začiatok privítal k Tatiane narozeninám, k jej 50-ke, k jej výročí a nezapomeňme ešte aj na Martinku, vnučku, Tatiana vnučka, tiež oslavuje 3 roky. Takže prajem vám Tane, prajem všetko dobré, veľa šťastia, veľa zdravia, veľa lásky, veľa pochopenie a ať sa ti darí v tom živote s manželom a prajem vám príjemnú zábavu všetkým hlavne, a ste sa tu pobavili. A s manželom by som teraz dal, aby mali tanec na privítanie jej výročí. Takže Tania, dovolte mi prípitok všetkých, aby ste vstali. A prajeme jej výročí. Veľa šťastia, zdravia. Veľa šťastia, zdravia.
strašne žiadna šakána, povinno na ohnisko. A je obyčajne odkladať a ten stôl ďalšie jazdy. Bavlenské to kráma všetká málo. Takže sa s tým bachali. A no žijeme, odkiaľ mi je to hlavne chodá, ktorým tam zvíme. Teda Medky na Medlerov kresku. Poďte, Maťa. Poď do oka, sadni. Poďte. Давай, дружку.